Pokiaľ ide o rodinnú politiku a teda starostlivosť o rodinu a deti, mala by byť prvoradou starostlivosťou samozrejme popri dôchodcov, ktorí sú veľmi ohrozenou skupinou z hľadiska chudoby, a to sa týka aj mladých rodín s deťmi. Bola by som veľmi rada, keby sme mohli upraviť a udržať všetko to, čo sme urobili, keď sme odchádzali z vlády v roku 2010, čiže rodičovský príspevok pre matky s deťmi, ktoré boli zamestnané a ktoré stratili svoj príjem preto, že sa rozhodli priviesť dieťa na svet na úrovni minimálnej mzdy. Samozrejme, rodičovský príspevok pre ostatné matky zachovať tak, ako v podstate je. Ale ďalšie kroky, ktoré sme spravili, a dá sa povedať, to je určitým spôsobom také koncepčné riešenie, príspevok o starostlivosti, pri starostlivosti o dieťa. V súčasnosti je možné ho dávať až do 230 eur. By som bola za to, aby skutočne aj naďalej bol, aby existovala tá možnosť, o ktorej sme hovorili, že na každé dieťa dostane bez ohľadu na to, či ide do obecnej škôlky, ktorý teda zriaďovateľom je obec, a dostáva táto škôlka dotácie zo štátu, aby ten rodič dostal ten príspevok v závislosti od toho, koľko platí, maximálne samozrejme do tej obmedzenej hranice, do tých 230 eur na každé dieťa pri starostlivosti o toto dieťa. A ešte taktiež, aby bol tam aj ten bonus, ktorý sme my schválili, a to 25% z celkovej vyplatenej sumy, ak matka nedočerpá 3. rok a rozhodne sa ísť do práce. Toto je krok, ktorý smeruje k tomu, aby pomohol mladým rodinám s deťmi, aby umožnil rodičovi aj jednému, aj druhému sa zamestnať, najmä pokiaľ ide o vysokoškolákov a stredoškolákov, ktorí majú dostupné zamestnanie a ktorí nie sú až natoľko ohrození nezamestnanosťou, ako sú ľudia so základným vzdelaním a bez akejkoľvek inej špecifikácie. Čiže ešte je možné aj ďalší krok, a to rozšíriť služby pre rodiny s deťmi, sociálne služby, tak ako sme ich formulovali v zákone 448, a zamerať sa predovšetkým na to, aby sme zosúľaďovali rodinný život s pracovným životom, a aby sme to robili tak naozaj a nie len, aby sme to deklarovali. Pokiaľ ide o rodiny s deťmi, samozrejme udržíme prídavok na dieťa, príspevok pri narodení dieťaťa, príspevok pri narodení opakovanie dvojčiat alebo pri narodení 3 a viac detí. Myslím si, že toto sú také tie základné atribúty. Nehovorím o tých atribútoch, ktoré sme presadili a ktoré vlastne doteraz platia. To je valorizácia prídavkov na deti, valorizácia rodičovského príspevku, teda valorizácia jednotlivých tých dávok štátnej sociálnej podpory, ale samozrejme, že sú to aj ďalšie kroky, ktoré by vytvárali pracovné príležitosti tak, aby sa ľudia mohli zamestnať.